za všetky, budem si rozprávať myšlienky tu a dávať si to možno aj na internet, na YouTube, za všetky problémy, ktoré v živote som videl, či už moje alebo cudzie, vo absolútne všetky problémy, stále jedna spoločná vec. Alkohol a drogy. Príčina fakt všetkého zlého, čo som v živote videl, čo som v živote zažil. Od zlomených hlások po rozpadnuté kamarátstva, nehody. Akurát dneska sa mi jeden kamarát vyjebal na motorke a zase za tým bolo alkohol. To len tak, aby som nezabudol, keď budem zase, alebo aj niekto, kto to bude pozerať, keď budeme premýšľať, prečo sa to všetko deje a kde je problém. Uvedomiť si treba si asi uvedomiť, priznať si, pretože keď nevieme nepriateľa, nepoznáme, tak náš boj je dopredu prehraný. A tým, že poznáme nepriateľa, tak vieme, aké ťahy robiť a čo treba robiť. Je to smutné, ty kokos. Je to v piči. A predávajú nám to. Keď si pomyslím len, že na jakej úrovni by sme boli a čomu by sme sa venovali ako ľudstvo, ako spoločnosť a celkovo, aby sme boli rozvinutí, keby nebol ten skurvený alkohol. Je to v piči, no. Fakt, najhoršia vec, zatiaľ čo aj vojny, aj vzťahy, aj problémy, aj smrť, láska sa rozpadá. Fakt, najhoršia vec, bez srandy. Zatiaľ, čo som poznal za 36 rokov života. No. Ale ako fakt, keď sa mi teraz premietajú všetky životné situácie, čo som zažila, jak tí ľudia boli vygumovaní, vymletí, že úplne ľudia, ktorých som miloval, najlepší na svete, premenení pod vplyvom alkoholu alebo narkotikov, úplne zvieratá, úplne vzťahy rozsypané na roky, možno už sa nedajú nikdy napraviť. Ty kokos, ako tie pohľady, samozrejme aj mňa, však ja som tiež si tým prešiel a prechádzam. Ešte som nevyhral plne, ale viem, s kým zápasím a uvidíme, ty kokos, ale je to fakt v piči, hej, fakt je to v piči. Jedlo, alkohol, drogy, všetky tieto veci v tých supermarketoch, ktoré nám najviac ubližujú, tak čo čumíš, tak tak sú legálne, ale napríklad zahuliť si alebo dať si nejaké hríbky alebo nejakú rastlinu, ktorá ti otvára myseľ, fakt, že ti otvára, pomáha s depresiami, pomáha ľuďom po vyliečení sa z rôznych problémov, traumát, pičovín, otvára nám, rozširuje vedomie, tak to nám zakážu. Ale alkohol, cigarety, hnusná strava, čo nikdy by sme nemali tieto veci jesť, čo nám predávajú, jak sa ľudia živia, tak to si dajte s radosťou. Nech vám chutná. Irónia, alebo plán. Dokladne premyslený.